Takže ahoj. Nachádzame sa v priestoroch Mestskej knižnice Hlohovec, ktorej veľmi pekne ďakujeme za možnosť nakrúcať tu rozhovor. A na rozhovor sme si stiahli jedného pre mňa veľmi zaujímavého človeka, oficiálne knihovníka a prekladateľa Milana Ostrovského, ktorý sa dlhodobo venuje jazyku a literatúre a má teda toho podľa mojich informácií načítaného veľmi veľa. Ahoj Milan. Ahoj, vítaj u nás. A teda veľmi by ma zaujímalo, keďže má toho načítaného naozaj veľmi veľa, a aj z oblasti science fiction, fantasy a hororu. A aké knižky by nám mohol odporučiť, aké sú jeho názory na niektoré témy, ktoré si vytiahneme, a tak ďalej a tak ďalej. Takže začnem najskôr trošku o tebe. Ty si knihovník a jednoducho si s knihami v kuse každý jeden deň v kontakte. Nie len tuto v knižnici, ale aj u seba doma. Ty si mi prezradil, že máš doma veľmi veľkú knižnicu a že tam je veľmi veľa kníh práve z týchto troch oblastí, ktoré som spomínala. A chcela by som veľmi vedieť, teda čomu v tom jazyku a literatúre sa venuješ a čo sa premieta potom do tvojich snách. Lebo teda viem, že aj som si niečo od teba čítala. Čo sa teda premieta potom do tvojej tvorby? Začal by som možno trošku obširnejšie, ak dovolíš. A to tým, že ako vlastne sa stane, že človek, že kde sa rodia knihovníci, že padajú z oblohy, alebo že či je naozaj dôležitý ten profesionálny záujem o literatúru a ten ľudský záujem o literatúru nejako sklbiť. U mňa ten pobyt s knihami, že to, že trávim s knihami veľmi veľa času, to vlastne až tak veľmi nesúvisí s mojou prácou knihovníka, pretože je to niečo, čo je pre mňa prirodzené už od mala. Že ja naozaj odkedy si pamätám, od mojich najranejších spomienok, tak spočiatku mi čítali rodičia a ja som sa veľmi rád učil knižky na spameť. A potom neskôr som čítal sám, čítať som sa naučil v 5 rokoch, takže už ako 5 ročný som začal prvé také pokusy o čítanie. No a prečo? Áno, u mňa doma mám pomerne rozsiahlu knižnicu, už momentálne v tisícoch rátam kusy, ktoré mám doma. A to napriek tomu, že sa akoby seriózne tak z vlastného záujmu venujem zbieraniu kníh len nejakých 8 rokov. A to ešte som začínal ako chudobný študent, takže ako antikvariát pliaga antikvariátov, že veľmi ste ma v normálnych knihkupectvách nestretli, iba tam, kde bolo lacno. No a takisto ešte možno ďalšiu zaujímavosť, čo veľa mojich kamarátov, veľa mojich známych vie, ale nie je to až také bežné ešte stále u nás na Slovensku, že väčšina mojej zbierky je v anglickom jazyku. Tým, že sa venujem práve aj tým jazykom, tak sa to premieta vlastne aj do tej mojej knižnej záľuby. Takže vždy som veľa čítal naozaj. Potom ešte na vysokej škole sa k tomu pridala ten profesionálny záujem, ktorý som ale nedotiahol do konca. A vlastne to, že pracujem ako knihovník, pre mňa je len prirodzeným nadviazaním na to, čo robím. Že ono to dáva zmysel, že predsa keď niekto od malička kreslí, tak sa stane maliarom alebo aspoň o tom sníva. Kto od malička, ja neviem, hrá futbal, tak chce byť ako Ronaldinho, alebo a ten, kto od malička číta knihy, tak asi túži byť buď spisovateľom, alebo knihovníkom. No len tu človek naráža na ten veľký problém, že vlastne byť spisovateľom zaprvé nie každý vie písať, hej? Teraz u nás beží na Slovensku, určite všetci poznáte, alebo myslím, že väčšina z vás, ktorí sledujete tento časopis, pozná aj cenu fantazie a tento podcast momentálne, ktorý beží, aj ty môžeš písať. Súhlasím, áno, môžeš. Otázne je, akú to bude mať úroveň a či sa ti podarí vydržať písať natoľko, dostatočne dlho na to, aby z toho niečo bolo. Druhá vec je, čo niečo bolo, znamená na Slovensku. Spisovateľstvo na Slovensku, spisovateľ je v podstate dobrovoľne nezamestnaný človek, ktorý si na chleba musí zarábať rôznymi spôsobmi. Takže niekedy tie detské sny narazia na tú neúprosnú realitu a jednoducho človek si musí nájsť niečo ďalšie, čo ho bude doprevádzať životom.
nie každému sa podarí byť spisovateľom a preraziť, samozrejme. A zasa myslím si, že je úplne, úplne v poriadku aj písať ako hobby, hej. To nie je na tom nič zlého, len teda netreba mať veľké plány. No. Čo tvoje písanie? Čo moje písanie? Moje písanie by som popísal slovami neadekvátne mojim predstavám. Čiže moje písanie, venujem sa písaniu poézie a pesničkových textov zhruba 12 rokov, s tým, že mám aj kapelu, pre ktorú vlastne hlavne tvorím texty, a poézia u mňa prichádza väčšinou v návalových vlnách, nárazovo, potom zasa pol roka alebo aj rok je ticho, čiže nie som zrovna z tých, ktorý by každý rok vydával nejaké zbierky, hej. Ale bez tak píšem. A čím viac píšem, tak tým viac samozrejme vo mne narastá aj potreba nejak to dať von, hej. Čiže doposiaľ som väčšinou využíval len túto magickú vec, ktorú máme, volá sa to, že internet. Ale chcel by som sa akože posunúť aj do toho tradičného sveta vydávania. Niečo také, že vydať zbierku je niečo, s čím už sa pohrávam už roky v hlave. Len tým, že ja píšem tak v tých nárazoch, tak vlastne ono tam vzniká problém v tom, že kým mám dostatok materiálu na to, aby taká zbierka vôbec mohla vzniknúť, tak už som sa zase o niečo posunul v tom, povedzme, že v tej kvalite toho písania, a to, čo som ako úplne prvé napísal, už sa mi nezdá dostatočne dobre na to, aby som to zaradil do tej zbierky. A kým zase nazbieram nejaký nový materiál, tak ten starý už mi pripadá príliš zlý, a takto sa vlastne to stále točí dookola. Takže ja by som potreboval nejakého šikovného editora, ak pozeráte toto video, kľudne sa prihlaste, ktorý by to proste zosekal, natvrdo mi povedal, že toto je o ničom, toto tam môže ísť, a tak toto spravíme a hotovo. A kde si môžeme prečítať niečo od teba? Viem, že máš facebookovskú stránku. A ešte, ako sa volá kapela, pre ktorú píšeš texty? Tak kapela, začnem kapelou, lebo tam je to trošku zaujímavejšie. Kapela sa volá Oheň, s tvrdým N na konci. Vznikla v Trnave v roku 2014. Momentálne je stále teda ešte aktívna po 8 rokoch. Pôvodne to mal byť len štúdiový projekt, nakoniec sa nám to rozvinulo na takú celkom veľkú, celkom živú, celkom krásnu kapelu, ktorej už tak úplne nie som súčasťou, ale stále sa jednoducho o ňu starám a stále pomáham, ako sa dá, alebo teda aspoň sa snažím. No a kapela má aj svoje stránky, samozrejme, má Bandcamp, máme CDčko vonku tento rok, alebo budúci rok sa pripravuje, hadám, druhé, klop, zaklopme si na drevo. Hráme koncerty, takže môžete nás stretnúť kdekoľvek po Slovensku, najbližšie myslím si, že niekedy na jeseň v Košiciach, nechcem klamať, dátum ešte upresníme, ale malo by to byť okolo všech svätých v Košiciach, v Koloseju. A čo sa týka mojej poézie, Momentálne sa dá nájsť iba na Deviantarte alebo na mojom Facebooku. Nemám verejnú stránku, takže ten, kto má v priateľoch, môže si prečítať. Ale ak bude niekto veľmi chtivý, že chce si samozrejme prečítať tvorbu, rád pošlem či už e-mailom, alebo len cez link na DeviantArt. Vlastne link na môj DeviantArt nájdete aj na Facebooku a ten by mal byť verejne prístupný. Takže cez ten link, kto chce, si nájde. Tiež taká možno ešte zaujímavosť, že na DeviantArte teda nájdete hlavne poéziu v anglickom jazyku, ale asi zhruba od roku 2016 píšem poéziu bilingválne. To znamená, že vždy, keď píšem, tak vzniká zároveň aj slovenská, aj anglická verzia. Že nevyskytuje sa proste nejaká báseň už ako to bolo kedysi, že mala len slovenskú alebo len anglickú verziu, teraz majú vždy obe. A venujem sa po večeroch, keď sa moc nudím, aj prekladu diel slovenských klasikov do angličtiny, ale zatiaľ naozaj do toho iba tak namačam prstík a skúšam, že či vôbec si môžem na to trúfnuť, že či z toho niečo bude alebo nie. A ešte keby som mohla, tak ja som si čítala od teba jednu poviedku a teraz, keď nad tým tak uvažujem, ona bola taká, dá sa povedať, ja sa ťa spýtam, že to je kozmický horor? Vieš, ktorú? Dá sa povedať, že to bol kozmický horor, ak teraz máš na mysli V tieni katedrál, pretože poviedka V tieni katedrál bola písaná pre
bola písaná priamo pre súťaž Ohnivé pero na fandom.sk. Bola písaná v podstate na tvrdý limit znakov, takže je to mikropoviedka. A bola písaná z jedného jediného obrazu a ten obraz, ktorý som mal v mysli pôvodne, keď som tú poviedku skonštruoval, bolo, že chcem zapojiť Mont Saint-Michel, čo je taký kláštor alebo teda kostol na ostrove vo Francúzsku, v Bretonsku, do kozmického hororu istým spôsobom. Takže od začiatku tam bola u mňa tá téma hlavná tej poviedky práve ten kozmický horor a ten kostol ako teda hlavná kulisa, povedzme, alebo katedrála. A nechal si sa inšpirovať Lovecraftom? Dá sa povedať, že je tam niečo, že má tam nejaký presah? Lebo ja viem o tebe, že Lovecrafta máš načítaného, dokonca máš načítaných aj jeho následovníkov. Takže dá sa povedať, že nejaký dotyk tam od neho na teba? Ja si myslím, že autori kozmického hororu v dnešnej dobe sa rozdielujú na dve skupiny. Jedna je tá, ktorá je ovplyvnená Lovecraftom a druhá je tá, ktorá klame. Každý jeden autor, bez ohľadu na to, že ako píše kozmický horor, ako tú tému uchopuje, chtiac či nechtiac je Lovecraftom ovplyvnený, pretože práve kozmický horor je taký žáner, že naozaj sa dá vystopovať, že kto bol jeho pôvodcom a kto je proste jeho pravcom. A to nie je to ako fantasy, že niekto si môže napísať niečo, čo vôbec alebo vôbec nemá s Tolkienom, že nič, že ani to nešlo okolo. Tu naozaj sa bavíme o tom, že kozmický horor ako taký, samozrejme sú niektorí autori, ktorí tu boli už pred Lovecraftom, u ktorých sa môžeme o nejakom tom príklone baviť, je napríklad R.W. Chambers, Král v žltom, ale Lovecraft je vlastne ten, kto tomu dal ten tvar, ako to poznáme dnes. A aj tí najznámejší, proste najlepší, povedzme, že najunikátnejší autori, ktorí kozmický horor vedú inými chodničkami, ale objavujú sa tiež napríklad aj v zbierkach Joshiho. A takisto vlastne napísali za svoju kariéru niekoľko Lovecraftovských príbehov. Čiže tam ani sa netajím vôbec tým, aj keď ja osobne tú poviedku, mikropoviedku, považujem za nepríliš vydarenú, lebo ani proste ten znakový limit mi príliš nevyhovoval a ani nie som až tak veľmi skúsený autor, že by to bolo niečo, nejaké úžasné čítanie, hej. Ale myslím si, že tá inšpirácia Lovecraftom je tam úplne zjavná. Zasa poviem, že inšpirácia. Nie kopírovanie, nie plagiatorstvo, ale inšpirácia tam určite je. A vôbec si nemyslím, že je to niečo, za čo by sa mal nejaký autor hanbiť. Že niektorí tvrdia a svete, že sa Lovecraftom neinšpirovali. Či už kvôli tomu, že neviem, proste chcú znieť cool, alebo kvôli tomu, že sa nestotožňujú alebo nechcú byť spájani s Lovecraftom kvôli jeho kontroverznosti v momentálnej politickej sfére. Ale jednoducho ja si myslím, naozaj môj názor je, že ak nie všetci, tak minimálne 90% autorov kozmického hororu je jasne ovplyvnených Lovecraftom, či už si to uvedomujú alebo priznávajú, alebo nie. Mm-hmm. Ja som sa k následovníkom Lovecrafta dostala práve vďaka knihám, ktoré si mi odporučil, a to Černá krídla k Tulhu. A v súvislosti s tým ja sa ťa chcem spýtať, ja som si nikdy nemyslela, že kozmický horor mimo Lovecrafta by mohol priniesť niečo nové, alebo by mohol túto tému spracovať nejako originálne, alebo inovátorsky, alebo priniesť niečo nové, ale potom, ako som si čítala tie poviedky, tak predsa len niektoré jednoducho stáli za to. A pre mňa teda odo mňa taká otázka pre teba je, či si ty myslíš, lebo ty toho máš naozaj dosť načítaného, ten kozmický horor má čo aj v tomto storočí ponúknuť? Lebo tie knihy pochádzajú, tá jedna, tá mapovala následovníkov ešte z minulého storočia, táto dvojka, ktorú som nečítala, táto dvojka, to sú už tí novodobejší a jednoducho bolo to celkom Čo sa týka čiernych krídel Cthulhu, samozrejme, máme Sunandovi Triambakovi Joshimu za čo ďakovať editorovi, už len tým, že on je vlastne ten hlavný akoby
kartograf Lovecraftov, hej, že jednoducho venuje sa jeho dielu dlhodobo, venuje sa jeho dielu celoživotne a naozaj si dal pri zostavovaní týchto zbierok záležať. Tých zbierok je dodnes 6, 7 sa pripravuje. Takisto chcem ale povedať, že ešte existuje o mnoho viac zbierok v anglofónnej literatúre, ktoré buď čerpajú z kozmického hororu, alebo sú priamo venované Lovecraftovi. Alebo ovplyvnené Lovecraftom, alebo teda pokračujú v mýtuse Cthulhu. Že mýtus Cthulhu vlastne rástol, aj celá tá kozmológia Lovecraftova rástla počas celého 20. storočia. U nás to vydavatelia nereflektujú, náš knižný trh to jednoducho neregistruje, pretože je to jednoducho príliš malá časť tej subkultúry na to, aby to bolo nejakým spôsobom rentabilné. Ale napriek tomu si myslím, že ten prienik ku nám do Čech a neskôr na Slovensko je nezastaviteľný, lebo tak ako vlastne rastie popularita fantastiky celkovo a s tým aj hororu, samozrejme prirodzene v zahraničí, tak s istým oneskorením rastie aj u nás. No a to skôr či neskôr privedie ľudí aj ku kozmickému hororu, myslím si. A myslím si, áno, že samozrejme vždy, každý nový autor má čo nové ponúknuť v tom žánri. To, že sa inšpirovali Lovecraftom, je jasné, ale každý z nich má práve tie unikátne aspekty, ktoré do toho prináša. Z tých autorov, ktorí sa pravidelne objavujú v zbierkach práve Yoshiho, ale aj v iných zbierkach Lovecraftovského hororu, napríklad veľmi mám rád W.H. Pugmire, ktorý myslím, že už tiež je mŕtvý, že už nepíše, ale počas života napísal akože veľmi, veľmi veľa týchto príbehov a veľmi zvláštnych, veľmi iných od Lovecrafta samotného a pritom tá inšpirácia Lovecraftom je tam úplne zjavná. Alebo Caitlin Kiernan, ktorá do toho prináša zasa takú, tu povedzme, že ženský element, zároveň trochu takej latinsko-americkosti, trochu toho iného nádychu a zároveň je tam tá čistá inšpirácia Lovecraftom a ten rešpekt k jeho dielu, ale zároveň to, a zasa ide to niečím, je to teda povedzme, že Lovecraftovský horor priamo, nie len kozmický, lebo kozmický horor nemusí byť nutne Lovecraftovský, ale ako sme povedali, drvivá väčšina je. Takže, a čo sa týka budúcnosti kozmického hororu, ako podžánru hororu, myslím si, že tam sa nemáme čoho obávať, už len z titulu toho, že kozmický horor vlastne využíva takú základnú črtu ľudstva, čo je teda naša vlastná bezvýznamnosť vo vesmíre a náš neuveriteľne krátky životný cyklus, že jednoducho ten des, ktorý každý z nás prežíva v istých momentoch svojho života, keď si uvedomí svoju vlastnú bezvýznamnosť a svoju vlastnú pominuteľnosť, to je niečo, čo bude tu, čo tu bolo už, keď Egypťania stavali pyramídy, hej, čo tu je teraz pri nás a čo tu bude aj dávno potom. Čiže to je niečo, čo vlastne je podľa mňa je to jedna zo základných črt ľudskej rasy a preto ten kozmický horor to krásne využíva. Takže myslím si, že stále to tu bude. Možno až do tej doby, kedy sa sami pustíme do objavovania vesmíru, že naozaj prekročíme tie limity vlastnej galaxie alebo tie limity našej slnečnej sústavy, začneme objavovať iné priestory, možno iné rasy, iné civilizácie, kto vie. Ale do tej doby určite kozmický horor bude stále tam, niekde, v literatúre. Aj keby to bol len jeden jediný spisovateľ alebo pár pamätníkov, ktorí sa tomu budú venovať, ale bude to tam. A čo sa týka takého krátkodobejšieho, je relatívne rozvoja, keď tam je do perspektívy niekoľkých najbližších desiatok rokov, tak si myslím, že sa to zasa bude len stupňovať a stupňovať, pretože v celej literatúre môžeme badať exponenciálny nárast v počte tým, ako sa svet globalizuje, tým, ako sú, je ľahšie vlastne začať písať, je ľahšie dostať svoje dielo k čitateľom z celého sveta. Máme e-booky, máme internetové platformy, máme Amazon, hej, a tak ďalej. Tak exponenciálne rastie počet spisovateľov a počet vydaných kníh a s tým samozrejme súvisí aj nárast
na poli všetkých podžanrov vrátane kozmického hororu. Vieš aj nejakých ďalších autorov ako nasledovníkov Lovecrafta a ešte odporučiť? Ako nasledovníkov Lovecrafta. Povedal by som, že títo dvaja, ktorých som citoval, teda W.H. Pugmire a Kaitlyn Kiernan, sú moji najobľúbenejší. Aj samotný Joshi píše knihy. Teraz prednedávnom vyšla v Karkose, myslím, knižka Co si z hlúby, ktorá vlastne obsahuje tri poviedky od neho a jednu novelu. To by bolo asi na samostatnú recenziu, ale neviem takto z hlavy povedať ďalších autorov, ktorých by som naozaj povedal, že toto, že od nich si niečo prečítajte, že naozaj to stojí za to. Myslím si ale, že každý, kto sa zaujíma o horor, ak siahne po tejto zbierke Čierne krídla Cthulhu, či už v češtine alebo v angličtine, tak nebude sklamaný. To sú naozaj zbierky, ktoré nie každá poviedka samozrejme každému sadne, ale v každej zbierke sa nájdu poviedky, ktoré ukazujú ten horor v tom najlepšom svetle a v najsilnejšej forme v podstate. Mm-hmm. Ak nás náhodou sledujú čitatelia alebo písatelia, ktorí by chceli s Lovecraftom ešte len začať, s akými poviedkami podľa teba by mohli začať? No, tu nás zasa veľmi ide možno o to, že ako veľmi sú ľudia zainteresovaní, alebo teda čo vedia už o Lovecraftovi a čo nevedia. Pretože Lovecraft sa dá uchopiť dvomi spôsobmi. Môžete ísť buď, samozrejme, môžete ísť chronologicky podľa toho, ako boli jeho diela vydávané, alebo teda viacerými spôsobmi. Ale tie dva hlavné sú, že buď ľudia sa zaujímajú čisto o mýtus Cthulhu a zvyšok Lovecraftovho diela ich nejako obchádza, alebo sú ľudia, ktorí sa práve že zaoberajú, že sa zaujímajú o Lovecrafta ako takého a o jeho dielo a ten mýtus Cthulhu proste berú iba ako časť toho, čož je pravda, lebo to je len vlastne časť toho Lovecraftovho diela ako takého. Pri tej prvej skupine, teda ľudia, ktorí by chceli začať čítať mýtus Cthulhu, tak odporúčam začať normálne poviedkou Tieň nad Innsmouthom, Shadow over Innsmouth, a potom pokračovať buď to Dagonom, alebo v Horách šílenství priamo, At the Mountains of Madness, čo je najdlhšia novela z cyklu Cthulhu, ale zároveň veľmi rozvíja ten cyklus a veľmi veľa sa tam človek dozvie. Z tie kratšie novely sú skôr atmosférické, že tam naozaj toho backgroundu nie je až tak veľa tých informácií. Tieto Hory šílenství sú trochu viac zdielne v tomto. No a čo sa týka ľudí, ktorí majú iba proste záujem o Lovecrafta ako takého a nemusí to byť nutne mýtus Cthulhu, tak jednoznačne odporúčam Farbu z vesmíru ako začiatočný bod, pretože to je poviedka, ktorá ukazuje všetky dobré aj niektoré z tých horších Lovecraftových črt spisovateľských na pomerne zhustenom zábere, že naozaj je to pravá poviedka, ktorú prečítate do pol hodiny a dávam v podstate všetko, čo potrebujete o Lovecraftovi vedieť. Takisto dobrými poviedkami na začiatok by boli možno aj Potkaní v stenách alebo tá vec na Prahu je tiež veľmi dobrá. A čím by som rozhodne neodporúčal začínať, tak to je Dream Quest of Unknown Kadat, pretože to je jedna z najkomplikovanejších Lovecraftových diel, jedna z najkomplikovanejších Lovecraftových diel a viac menej sa spolieha na to, že už ľudia poznajú niečo z Lovecraftovho diela, že niečo už majú načítané a v tom prípade samozrejme tá novela zažiari, ale pre niekoho, kto Lovecrafta vôbec nepozná, tak toho by práve že mohla odradiť. Celkovo tieto veci s Randolphom Carterom postavou sú dosť ťažké na čítanie, takže tam to je už skôr pre tých pokročilejších. Inak ja som dostala veľmi zaujímavú otázku a na teba v súvislosti s Lovecraftom. Hovorí sa, že Lovecrafta by sme mali čítať, alebo celkovo isté typy literatúry by bolo dobre čítať v istých podmienkach, ktoré ovplyvňujú to, akým spôsobom potom tá kniha má efekt na teba.
Čo si o tom myslíš? Potrebuje Lovecraft naozaj určité alebo nejaké podmienky, ktoré by, ja neviem, otvorili tú myseľ tomu človeku alebo nastolili atmosféru alebo mu poskytli nejaký lepší vhľad do toho? Alebo... Myslím, že to veľmi záleží od čitateľa. Keď čítate Dievčatko so zapálkami, idete si zapáliť v kozube, lebo vám je zima? Ak áno, tak asi potrebujete aj k Lovecraftovi nejakú špeciálnu atmosféru. Ak nie, nemyslím si, že je to až také podstatné. Samozrejme, asi budete tú poviedku vnímať inak. Asi budete potkaných v stenách vnímať inak, keď bývate sami proste v starom dome a je po 12. večer a máte zapálenú petrolejku. A inak to budete vnímať, keď ste na Sejšelách na dovolenke, proste o pol 11. pri bazene s mochitom v ruke. Ale to neznamená, že keď si tú knižku budete čítať na Sejšelách o pol 11. s mochitom v ruke, že bude zlá. Hej? Ono to bude skvelý čitateľský zažitok, iba možno nebude až tak veľmi sugestívny, ako v tej druhej situácii. Že ja napríklad, je pravda, že mám dni, kedy si vyslovene poviem, že teraz by som si prečítal taký nejaký horor a už idem do knižnice a vyberám, že čo, hej. Ale väčšinou, keď človek postupí do dostatočnej úrovne knihožrúctva, tak už mu je to v podstate jedno, že z akých podmienok. Ja som čítal Lovecrafta v MHDčke v Bratislave, čítal som Lovecrafta na dovolenke v Rožnove pod Radoštem, čítal som Lovecrafta doma sám o pol jednej proste, roztrasený, rozklepaný, čítal som Lovecrafta na výlete v parku, na deke, hej, a bolo to vždy v pohode, vždy som si to užil, takže vlastne... Takže chutil ti rovnako, chutil, bez ohľadu na... Chutil mi rovnako, skôr možno záleží na tom, v akom štádiu existenčného desu sa práve nachádzam. Ten Lovecraft, myslím si, že keď zase závisí na tom, že čo vás na tom fascinuje, že fascinuje vás tá atmosféra, alebo čítate Lovecrafta preto, lebo sa vám páči jeho próza, ten spôsob, akým narába s textom, že vlastne vôbec nevie písať dialógy, ale vôbec to nevadí, lebo napriek tomu ten text je proste kvalitný a tá próza sa číta sama. Alebo čítate Lovecrafta, aby ste si zlepšili anglickú slovnú zásobu, lebo chcete machrovať, že koľko poznáte historizmov. Alebo čítate Lovecrafta, lebo všetci povedali, že Lovecraft je cool, prečítaj si to, tak si to proste soberiete. V tom prípade to môžete čítať aj v električke, to je úplne jedno. Ale ak si chcete to vychutnať, že naozaj naplno, tak asi hej, doma, sami, keď je ticho, niekedy v noci najlepšie, tak potom máte optimálny zažitok z toho. Chcela by som prejsť teraz, lebo tuto máme vlastne kozmický horor, chcela by som prejsť na tvoju knižnicu a horor v ňom. Dajú sa tam nájsť aj hororové knihy, alebo sa tam viac dá nájsť to science fiction a fantasy, lebo ja viem, že ty si nadšenec, hlavne fantasy, ktoré ale by mohli mať aj taký prevlek alebo efekt na človeka, lebo horor je žáner, dobre, má isté svoje špecifika, nejaké charakteristické vlastnosti, znaky alebo tak. Ale zároveň určite nájdeš aj v obyčajnej beletrii, aj v iných žánroch, nielen teda science fiction a fantasy, knihy, ktoré s tým desom a strachom narábajú naozaj dokonalo, krimi napríklad, hej, ale není to horor, ktoré ale majú, teda či nájdeme tam aj také knihy, ktoré ty by si definoval ako že majú, že sú strašidelné, hororové, hrôzostrašné. A jednoducho mohli by sme ich odporúčiť, aby tak, si ich... Tak predpokladám tentokrát, že myslíš knižnicu u mňa doma. Áno, u teba doma. Potom môžeme prejsť aj na Hlohoveckú knižnicu. Tá knižnica u mňa doma samozrejme veľa takýchto diel má. Tým vlastne, že aj tá fantastika u mňa je niečo, čomu sa venujem veľmi dlhodobo. A skúšal som naozaj už rôzne, prerôzne série od neskutočného množstva autorov. Nie vždy totiž to všetko, tak ako si vravela, nie všetko, čo je pomenované horor, skutočne aj horor je. A nie všetko, čo je pomenované fantázia, alebo sci-fi, alebo čokoľvek iné, tak to neznamená, že tam nie sú nejaké hororové témy, hej. U mňa doma primárne musím povedať, že momentálne mimo samotného, áno, nájdete tam aj hororové knihy, samozrejme kozmický horor, Lovecrafta kompletného, nájdete tam Chambersa kompletného, pretože proste uctievam tieto základy toho žánru.
aj teraz v poslednej dobe veľmi mi nahráva do kariet, že tu vznikajú vydavateľstvá, ktoré chcem pochváliť, ako je Carcosa, ako je Golden Dog, ako je Premedia, že vydávajú naozaj aj knihy, ktoré predtým sa u nás nevyskytovali, hej. Napríklad teraz prednedávnom vyšiel Gilbert K. Chesterton, Muž, ktorý bol štvrtok, čož v podstate tiež teoreticky môžeme považovať za literatúru s hororovými elementmi. A vychádza napríklad veľmi veľa reedícií Clive'a Barkera teraz, ktorý jednoducho je tiež jeden z úžasných autorov hororovo ladenej literatúry. Myslím si, že Hellraisera pozná každý, ale okrem Hellraisera je tam mnoho ďalšieho, samozrejme, čo by ste u mňa v knižnici našli. Napríklad nájdete u mňa, milujem román Maupertuis, ktorý tiež je veľmi starý a v podstate to, ako by to nie je horor, ale zároveň je to horor, je to horor hororovič, hej. Takže každému fanúšikovi hororu jednoznačne Maupertuis odporúčam. Myslím si, že je to jediná kniha toho francúzskeho autora, na ktorého meno si teraz nespomeniem, nech mi odpustí. Takisto tam nájdete veľa gotickej literatúry, ktorá už z princípu aj napriek tomu, že ona je vlastne akoby predchodcom hororu. Hej? To je nám asi, myslím si, všetkým jasné. Čiže také veci ako Mních Matthewa Gregoryho Lewisa alebo Zámok Otranto, to sú diela, ktoré predatujú náš horor, alebo teda horor, ako ho poznáme dnes o niekoľko 10 ročí až 100 ročí, ale napriek tomu sa tam vyskytujú úplne jasné aspekty hororové. Alebo od Williama Beckforda a Kalif Vatek. To sú proste gotické novely, ktoré majú v sebe, nesú jasné známky hororu a preto ja by som ich jednoznačne do toho zaradil. No a potom samozrejme, čo sa tej modernej literatúry týka, fantasy dnes už existuje normálne podžáner vo fantasy, ktorý sa volá Grimdark. Tam patria spisovateľe ako napríklad Joe Abercrombie alebo Glenn Cook, Kroniky čiernej kumpanie a rôzni ďalší iní spisovateľia. Do istej miery by som tam vedel zaradiť, alebo trošku by som vedel debatovať aj o tom, že Steven Erikson a jeho Malaská kniha Padlých, tam sú témy, ktoré sú tak neuveriteľne hororové, až toho človeka mrazí. Ale pritom sa vôbec nejedná o ten klasický horor, ako ho teda poznáme, ako si ho škatulkujeme. Ale napriek tomu je to fantasy, v ktorej jednoznačne tie hororové témy sú. No a potom, čo sa týka science fiction, tam je to ľahké. Lebo ako som vlastne aj hovoril už predtým, mimo rozhovoru, už nejaké tie roky sa venujem Warhammeru. A Warhammer je, či už sa týka, čo už sa týka fantasy Warhammeru, alebo práve science fiction Warhammeru, je univerzum, ktoré naozaj je veľmi, veľmi úzko s hororom prepojené a napriek tomu, že je to jednoznačne science fiction literatúra, ten hororový príklon je tam obrovský. A je tam obrovský apel práve na tú hororovú atmosféru a na ten des. Čiže áno, moje knižnici by ste našli prekvapivo veľa knižiek, ktoré sú určitým spôsobom desivé, aj keď zároveň musím rovno povedať, že pre mňa až tak veľmi nie. Že ja síce rád čítam knihy, pri ktorých sa ľuďom klepú kolená, ale nejak mi to nič nerobí. Väčšinu času, no. Takže čo sa týka strachu, desu, takéhoto niečoho v tvojom živote? Vieš, zvyčajne sa pýtam ľudí, čoho sa boja, alebo... No, vieš, to... Čo je to, čo... kniha by dokázala z teba, ja neviem, vytiahnuť alebo sa ťa dotknúť nejakým spôsobom. No, vydesiť sa, takže tam ten strach dal teba. No, tak ja trpím existenčným, kde som. Tak, už niekoľko rokov, dosť silno. Niekedy silnejšie, niekedy menej, ide to v takých vlnách. Nemám to rád, ale tak každý máme niečo, že áno. Bojím sa pavúkov, alebo nie, že bojím sa pavúkov, od malička sú mi nepríjemní, kedysi som sa ich bál som sa ich strašne ako čert kríža. Dnes už je to také, že skôr, že proste, OK, môžeš tu žiť so mnou, ale proste ďaleko odo mňa, choď preč, nechcem ťa tam. No a potom, ak sa niečoho bojím, bával som sa tiež tmy takých klasických vecí, čo väčšina ľudí sa bojí, ale... prestal som sa. Ako som vyrastol z toho, tak som sa prestal.
duchov sa nebojím, nikdy som sa nebal. Myslím si, že je podstatnejšie sa bať živých ľudí ako duchov. A takéto klasické tie hororové námety, hej, že proste kýble krve a rôzne po stenách sa pláziace monštrá, hej. Ani japonské to ženy? To nie. Ani japonské ženy s dlhými teda vlasmi. S dlhými vlasmi, ktoré vyliezajú z televízora. Za prvé nemám doma televízor a za druhé vlasy mám asi masnejšie a dlhšie než ona, takže ona by sa skôr mala bať mňa. A ja by som chcela spraviť ešte takú malinkú odbočku k tomu Warhammeru. Áno. A ja som si pozerala, lebo ja som v tom úplný začiatočník a pozerala som si nejaké videá k tomu. A všimla som si tam tú entitu, alebo ja neviem, ako to mám nazvať, ten obrovský chaos, hej, ktorý na mňa teda pôsobil veľmi desivo. A ak by som si ako začiatočníčka chcela prečítať z tohto nejaké knihy, ktoré by si mi odporúčal tak, že moje očakávanie prvorade je, že to nebude príliš tá nejaká hororová tematika, ale že tam bude niečo, čo, ja neviem, bude také chutno desivé. Niečo, čo vedel bude, by si mi odporúčiť niečo, čo bude nejaké, chutno alebo desivé. Niekoho, kto by s tým chcel začať knihy, ktoré ho neodradia o to, aby v tom ďalej pokračoval. Kopať. Niekomu, kto chce začať. Mm-hmm. V prvom rade upozorním, že je to veľmi, veľmi rozsiahle univerzum, takže to, čo funguje pre mňa, nemusí fungovať pre vás a že naozaj tie jednotlivé edície Warhammeru sú tak odlišné od seba, že oni vlastne spolu vôbec nič nemajú spoločné, hej? Alebo majú spoločné len to univerzum, v ktorom sa konajú, ale delia ich reálne 10 000 rokov, že tam jednoducho si treba zvykať vždy na nový systém, na nové postavy a tak ďalej a tak ďalej. Ale teda ty si hovorila o tejto entite chaosu. To je vlastne základná premisa toho celého, alebo tej najpopulárnejšej série, ktorou je Warhammer 40 000, čiže to, čo sa odohráva v roku 40 000 plus po nášho letopočtu, kde vlastne už pred 10 000 rokmi prišlo k tomu, že galaktické imperium ľudí, ktoré je proste obdoba galaktického impéria z akéhokoľvek iného sci-fi sveta alebo settingu, hej, bolo zradené vlastne tým, že bol tam nejaký boh cisár, ktorý mal 20 synov, ktorí boli zhotovení z jeho genetického materiálu a boli to proste superľudskí, nadľudskí, neuveriteľne 4 metre vysokí kingovia. No a jeden z nich prepadol chaosu vlastne a akoby zradil to imperium v prospech tohoto chaosu, ktorý reprezentujú 4 bohovia a každý z tých bohov má jeden aspekt chaosu na starosti. Akoby. Je tam boh vojny a krvi prelievania, je tam boh priagy a proste moru a takých vecí, je tam boh zmeny a transformácie a je tam bohyňa žiadostivosti a proste neviem, ako to povedať. Slušne. rôznych vecí s tým spojených. No. A tam vlastne už z toho princípu, že oni akoby, títo štyria, napríklad táto bohyňa žiadostivosti vyslovene vznikla kolektívnym pôsobením mysle inej prastarej rasy, tým, že oni už boli vo svojom pokročilom živote a v tom, ako boli technologicky pokročili, tak zhyčkaní, tak neuveriteľne dekadentní, že už nevedeli, do akého extrému by mali ďalej ísť. A vlastne tými ich všetkými hriechmi a tým ich spôsobom života a tým, čo robili, tak vlastne z toho kolektívne vlastne vznikol tento boh, ktorý ich za odmenu na oplatku proste vyhľadil zo sveta a zotročil ich duše a proste teraz tam chudáci horia v nekonečných plameňoch a rôzne sukuby im tam robia rôzne škaredé veci. Ak toto nie je dostatočne hororové, tak už neviem čo, hej. A toto je naozaj, že sci-fi univerzum, hej, že to nemá byť horor. Aj keď teda, ako som hovoril, už v dnešnej dobe existuje priamo aj edícia, že Warhammer horor. Ale toto sa stále bavíme o klasickom, najznámejšom, mainstreamovom 40 000 Warhammeri, kde jednoducho sa
ľudskí bojovníci režujú proste s démonmi a s orkami a neviem s tým všetkým. A každá tá kniha má v sebe určitý aspekt hororu určite. Ak nie je nič iné, tak minimálne lietajúce končatiny a hektolitre krvi. Ale takisto tým, že je to tak rozsiahla séria, pôsobí tam plejada autorov a každý z nich má trochu iný prístup k knihám a každý z nich má trochu iný prístup k postavám. Ale aby som sa vrátil k tvojej pôvodnej otázke, lebo to by sme, ak by sme sa tomu chceli venovať dopodrobne, nemôžeme, lebo to by ten rozhovor naozaj mal hodiny a hodiny a hodiny a nedostrihali by ste sa, tak povedzme, že ak chce človek začať s nejakou fantasy obdobou, alebo teda so starým svetom, tak ja osobne odporúčam knihu Drachenfels alebo Genevieve od Jacka Geovilla, ale s tým zasa, že upozorňujem, že knižky väčšinou sa dajú zohnať len v angličtine. Neviem a nebudem tu hovoriť, že ktoré z nich sú preložené do češtiny, pretože českým prekladom sa nevenujem. Nemám o tom nejaké povedomie, klamal by som, keby som tvrdil, že ktoré sú a ktoré nie sú preložené. Viem, že niektoré tie známejšie série sú, ale myslím si, že práve Genevieve ani Drachenfels nie je preložené. Ono Drachenfels je vlastne akoby prvá časť tej trilógie, ktorá potom vyšla v takom omnibuse v zbierke troch kníh v jednom, no a tá sa volá, že Genevieve Undead. To sú vlastne tri knihy v jednom od Jacka Geovilla. No a potom z tých nových sérií tam máme samozrejme klasicky 40 000. Tam veľmi, veľmi obľúbeným štartovacím bodom je kniha Eisenhorn. Tá vlastne sa venuje imperiálnej inkvizícii, a čiže je to viac menej o ľuďoch a odhalovaní vlastne heretikov a agentov chaosu, ktorí vlastne bojujú proti tej inkvizícii a proti cisárovi ako takému a proti impériu ľudstva. Ale ja si myslím, že sú aj iné knihy, ktoré ponúkajú veľmi pekný vstup do 40 000, než len Eisenhorn. Napríklad Vaults of Terra, The Carrion Throne, je veľmi dobrá knižka, s ktorou sa dá začať 40 000 univerzum. Alebo aj trilógia Night Lords je tiež veľmi, veľmi dobrá v tomto zmysle. A tiež je to niečo, čo súvisí s hororom. Vyberám naozaj len také, ktoré majú nejaký presah do toho hororu. No a potom, keď sa budeme baviť o ďalších, Age of Sigmar netuším, pretože to ešte nemám až tak veľmi načítané. Tam by som asi nevedel odporučiť, že čím začať. Sám sa do toho ešte len púšťam. Čo sa týka Warhammer hororu priamo, tam odporúčam, keď tak, začať zbierkou Maledictions, tá je veľmi dobrá, je to zbierka poviedok v podstate, takže viacerí autori a môžete si vybrať, čo vás zrovna osloví. Takisto takou klasickou hororovou novelou z Warhammeru a v podstate odkazom na populárne hororové trópy z 80. a z 90. rokov je Castle of Blood od C.L. Wernera. A čo sa týka 40 000 Warhammeru, Horus Heresy, tam bohužiaľ jediný správny spôsob, ako to začať, je od prvej knihy, lebo to ide chronologicky, to je naozaj, že chronologická séria. Takže tam treba jednoducho začať knižkou Horus Rising. No a to je asi všetko. Tým sme vlastne pokryli takto celý Warhammer, že kto by s tým náhodou chcel začať, tak toto sú tie knihy, po ktorých by ste sa podľa mňa mali pozrieť. Ty si inak hovoril, že Češi teda prekladajú. Sú nejaké Warhammerky, ktoré môžeme nájsť aj v slovenčine? Nie. Pokiaľ viem, tak neexistuje žiaden preklad, ani nie je plánovaný žiaden preklad žiadneho Warhammeru do slovenčiny. Dokonca neviem ani o žiadnych fanmade prekladoch, že by nejaké, možno nejaké v prvých dňoch internetu sa niečo niekde pohybovalo, neviem. Ale pohybujem sa v tej komunite aj slovenskej a neviem o tom. Takisto ešte by sa mi žiadalo v tomto povedať, že vôbec to nie je zvláštne, že keď budete ten Warhammer hľadať, možno sa vám sprvu bude zdať, že čo nám to tu ten knihovník rozprával, však to vlastne vôbec nie sú knihy, že to je hra, že to je tabletopka. Ono totiž to ide o to, že Warhammer áno pôvodne vznikol ako tabletopka, teda hra, ktorá sa hrá na stole s miniatúrami, malujú sa miniatúrky, hej, stávajú sa bojové stoly, to všetko, hádžu sa kocky, ale
on bol už v 90. rokoch v Británii masívne populárny a tak prirodzene začali vznikať knihy, ktoré poskytovali viacej detailov o tom svete, v ktorom sa tá hra odohrávala a o tých jednotlivých frakciách. No a jednoducho už sme sa posunuli o niekoľko 10 ročí, že je to 30 rokov alebo bude to už 40 rokov chvíľu, čo ten Warhammer vznikol ako taký. A za tú dobu tých publikácií, tých kníh je naozaj veľa a veľa a veľa, že ja osobne napríklad sa tabletopu nevenujem vôbec, ani nemalujem, ja sa venujem čisto len knihám. Mám doma nejakých 100-150 knižiek z Warhammer univerza a to je proste zlomok toho, čo vyšlo. Čiže nemusíte sa báť, že by ste nemali čo čítať, že môžete sa vlastne Warhammeru venovať len knižne a nepotrebujete poznať vôbec nič, čo sa týka toho tabletopu, že vôbec vás to vlastne nemusí zaujímať. Ak by som mohla, tak chcela by som prejsť z tvojej knižnice do tejto knižnice, alebo celkovo, no teda nie celkovo táto knižnica, alebo tu jednoducho pracuješ, s týmto máš skúsenosti, tuto jednoducho si. Ako je to s hororom v knižnici? Nebudeme teda hovoriť o knižniciach na Slovensku, ale teda skúsme možno, že... S hororom v našej knižnici... Áno, lebo takto. Ja viem, že populárne horory, dajme tomu, že knižnica samozrejme si zaobstará, pretože je po nich dopyt. Je ale ten dopyt po hororoch, lebo strašne veľa záleží aj od toho, čo si čitatelia a čitatelky pýtajú v tej knižnici. Je ten dopyt tuto v knižnici dostatočne veľký na to, aby knižnica zaobstarávala aj takéto knihy? Alebo to nezávisí na tom dopyte od čitateľov a čitateliek a jednoducho knižnica zaobstaráva proste tituly, neviem, nejaké modernejšie, ktoré zaznamená, že majú popularitu svoju, alebo ako to teda je s hororom v knižnici. Vieš, predstav si teraz čitateľa, ktorý si teda povie, že ja by som, alebo čitateľku chcel toto by som chcel prečítať, ale nemám teda na to financie, tak idem do tej knižnice. Áno. Čo tu môže nájsť? Áno. Poviem tak, že už teraz momentálne v tomto momente môže nájsť pomerne širokú škálu tých hororových kníh. Nie je to samozrejme ani sa nepribližuje k tomu, čo môžete nájsť v knihkupectve, hej, lebo jednoducho knihkupectvo je knihkupectvo a my sme limitovaní istým obnosom každoročne a prvoradé pre knižnicu vždy je záujem čitateľov. To je alfa a omega knihovníctva, je jednoducho dávať ľuďom to, čo ľudia chcú čítať. A tak pristupujem aj k zostavovaniu nákupných zoznamov do oddelenia Beletrie, tu na Vlohovci. Čiže aj napriek tomu, že ja sám som obrovským fanúšikom fantastiky, že naozaj je to pre mňa osobne dôležitý žáner, ten dopyt tu nie je až taký veľký. Takže samozrejme tomu sa prispôsobuje aj počet nakupovaných kníh, alebo teda pomer kníh, ktoré sú venované, alebo teda spadajú do žánru fantastiky a tam to samozrejme potom delím ďalej na tie žánre, pričom najpopulárnejšia je samozrejme fantasy, druhý najpopulárnejší horor a úplne na chvoste zaujímuje science fiction. Ale predtým sú ešte mnohé iné žánre, ktoré jednoducho rádovo viacej čitateľov číta a o ktoré rádovo viacej čitateľov má záujem. Takže bohužiaľ, snažím sa, áno, samozrejme rozširovať aj horor v Lovskej knižnici. Musím povedať, že za posledné 2 roky, ktoré tu pracujem, tu pribudlo pomerne dosť tých kníh, pretože sa mi podarilo, okrem toho, že sme samozrejme nejaké knižky kúpili, sa mi podarilo nejaké knižky zohnať aj z antikvariátov, nejaké knižky som sám priniesol alebo podarovali iní čitatelia. Niektoré som zbadal niekde na burze alebo niekde hodené iba tak v knižnej búdke a tým, že sa pohybujem v tom žánri, tak som vlastne vedel, že o akú knihu sa jedná a mohol som ju zobrať a zaradiť pre potreby knižnice. Predtým to bolo horšie, tam jednoducho roky sa nejako nedoplňovalo, čo sa týkalo hororu, ale musím povedať zároveň na obranu svojich bývalých kolegov, že ani toho tak veľmi u nás nevychádzalo, takže vlastne tam nebolo veľmi z čoho vybrať. Že až teraz sa vlastne dostávame do toho bodu, kedy tie reedície naozaj začínajú u nás vychádzať a že stáva sa mi, že už jednoducho nestíham doplňať. Ale veľa z tých kníh, o ktorých sme sa dnes bavili, alebo o ktorých sa ešte budeme baviť, tak samozrejme nájdete aj u nás v Lohoci. Námetkom napríklad aj tie Čierne krídla Cthulhu, alebo aj to Malpertuj, aj Mnícha tu máme a máme tu aj nejaký ten Warhammer. Čiže nájde sa tu všeličo, poviem to takto. Warhammer asi v angličtine.
Áno, samozrejme v angličtine. To v češtine nie. V angličtine nájdete u nás aj Clive'a Barkera, ktorého som tu spomínal. Nájdete u nás aj nejaké knihy od Ericksona už. Čiže je tu toho pomerne dosť. Čo slovenskí autori? Čo slovenskí autori? Dajú sa tu tiež taký nájsť? Nie. Momentálne v knižnici nemáme ani jednu hororovú knihu od slovenského autora. Pokiaľ nepoviem knihy, ktoré úplne presne sa necharakterizujú ako horor, alebo teda možno jediná jedna kniha, ktorú by sme mohli charakterizovať ako čistý horor, je Dom 490 od Marka Epochu. Na tom som sa práve chcel. No a takisto tu nájdete knihy, ktoré povedzme, že sa považujú za thrillery alebo psychotrillery, ale ja by som povedal, že sú dostatočne hororové. Napríklad, alebo teda, že máme ich zaradené ako thrillery, ale naozaj skutočne je to skôr viac hororová literatúra. Napríklad Peter Drňár, Škrabot, Kladivo, nájdete u nás obidve knihy od Drňára. Veľmi dobre inak, odporúčam každému, hlavne Škrabot. A nejaké ďalšie tu tiež sú. Nájdete tu, dokonca máme v Hlohovci autora Jakuba Mištiho, ktorý píše psychotrillery, ktoré majú tiež dosť hororový nádych. Ale nejedná sa teda o horor ako taký. Vedel by si odporučiť, teda mohol by si odporučiť nejaké staršie a nejaké modernejšie horory? Nie, už nemusíme teda sa už pohybovať iba tuto, po týchto policiach, ale vo všeobecnosti, keď človek si povie, že aj čo by som teraz také mohol. Aby teda nemuseli sme sa obmedzovať len na filmový horor, nie len, že pustiť televízor a pozrieť si jej niekde. Čiže niečo proste... Naozaj knižný horor, čo čítať. Tak určite odporúčam. Bude sa to točiť veľmi okolo známych mien, pretože tie mená sú známe z nejakého dôvodu, hej? Čiže ak naozaj je niekto, kto z nejakého dôvodu pozerá tento rozhovor a ešte nečítal horor ako taký, alebo nie je vo veľmi horor skúsený, neviem, čo tu robíte, ale vítajte v tomto žánre, tak môžete úplne v pohode začať s Edgarom Allanom Poe. To je krásny, vynikajúci, úžasný spisovateľ, ktorý napísal veľa poezie, ale aj veľa prózy, veľmi veľa dobrých až skvelých vecí. To sú tie staré veci. Takisto odporúčam, každému naozaj odporúčam, nie veľmi až tú gotickú literatúru, lebo tá môže byť pre veľa ľudí nestraviteľná. Ale odporúčam napríklad ten Malpertuj, ktorý je pomerne starý. Odporúčam Chambersa, R.W. Chambersa určite, či už Kráľa v žltom, alebo Kľúč k temnote, ktorý teraz prednedávnom vyšiel v slovenčine. No a takisto viem odporučiť potom z 20. storočia, samozrejme Lovecrafta, o tom sme sa už rozprávali, okrem Lovecrafta toho Clive'a Barkera viem odporučiť, to už sú 80. roky, že ideme pomerne rýchlo. Viem odporučiť, čo mi ešte také napadne, tak to narýchlo. Toto sú samozrejme všetko aj knihy, ktoré nájdete, že u nás. E.T.A. Hoffman má veľmi zaujímavú knihu. E.T.A. Hoffman má veľmi zaujímavú knihu Sandman a iné príbehy, kde prvá poviedka z tejto knihy veľmi, veľmi zaujímavo a až desivo by som povedal, popisuje svet z pohľadu mentálne chorého. Čiže toto je niečo, čo podľa mňa je veľmi zaujímavé. A to tiež tu nájdeme. To tiež nájdete tu. A z takých kníh, ktoré sa tu nenájdu. Mám problém takto narýchlo. Priznám sa, že mám problém takto narýchlo si spomenúť, lebo zas až tak často ten horor nečítam. Uh-huh. Ale ak mi niečo napadne ešte, tak kľudne poviem. A ja by som sa ťa ešte chcela spýtať, no vidím, že toho máš načítaného veľmi, veľmi, veľmi veľa. Hej, že aj chronologicky, aj pravdepodobne vieš odlíšiť dobrú literatúru od braku. A keď by sme sa na to pozreli očami toho človeka, ktorý naozaj chce písať a chce napísať dobrý horor, ja viem, že je to zase také labelovanie, hej, ale predsa len vedel by si ty poskytnúť z pohľadu človeka, ktorý aj sám teda píše, aj má teda toho veľa načítaného,
taký návod alebo v bodoch aspoň poradiť, že na čo si dávať pozor pri tom písaní, lebo samozrejme nemôžeme radiť o tom, akým spôsobom písať, kde písať, čo písať a tak ďalej, pretože každý človek má svoje vlastné charakteristiky a nejaké originality, ktoré do toho premieta, ale nejaké základné body, na ktoré napríklad sa ten človek môže pozrieť potom, čo zo seba ten príbeh jednoducho vypustí a môže ho nejako postprodukčne potom upravovať. Začnem úplne nehanebne s ukradnutou radou. Túto radu som ukradol Stephenovi Kingovi, ktorý teda má toho vydané a napísané podstatne viac než my, všetci asi. A tá rada je, že proste vyhač príslovky. Ja viem, že tie príslovky sú pekné, ale proste musia ísť preč, hej? A toto je veľká vec podľa mňa, pretože nedávno som čítal knihu od slovenského autora, ktorého nebudem menovať v rámci kolegiality. A tá kniha nebola ani taká zlá, respektíve bola skôr až dobrá, by som povedal, že naozaj som si to ku koncu užil. Ale keď som tú knihu otvoril, tak do 10 strán som ju mal proste túžbu zatvoriť, pretože na každom slove viseli 4 príslovky a proste tak toho ťahali dolu za nohy. Čiže nie, naozaj to tam netreba dávať, naozaj si treba, ale ono sa vám to tam chce dávať, aj mne sa to tam chce dávať, mne sa to tam hodí, ale potom, keď si človek po sebe ten text číta, proste musí sa s tým zmieriť, že jednoducho škrtať a škrtať a škrtať a dať to preč. Ďalšia vec, ktorú by som poradil asi aj slovenským autorom hororu, je, že nájdete si proste editora, korektora jazykového, dajte mu to preľúskať, dajte mu to proste, nech to nemilosrdne zavraždí ten text, nech tam narobí červené more, hej. Budete vďační aj vy jemu a v konečnom dôsledku hlavne vaši čitatelia vám budú vďační, lebo vy si síce môžete o tom texte myslieť, že aký je skvelý, ale keď to dáte prečítať nejakému druhému človeku, nie vašej babke, mame, tatovi alebo kamarátom, hej, ale cudziemu človeku, ktorý sa vám nemá prečo zališkavať, hej, tak tá reakcia vôbec nemusí byť taká úžasná, ako ste si predstavovali v mysli, že naozaj kvalitný text, podľa mňa ešte predtým, než sa dostaneme k obsahu, hej, tak tá forma by mala aspoň nejakú tú základnú čitateľnosť mať, hej? Že nechcem to naozaj proste odložiť po 10 stranách, ani to nechcem hodiť o stenu hneď, ako to otvorím. Ani tam nie je toľko hrubiek, že štúrke by to videl, tak sa točí jak ventilátor, hej? Takže treba trošku na tom zapracovať, že nie každému asi to píše rovnako, že niekto je vypísaný naozaj, že začne písať a proste na prvú dobrú to môže poslať a po nejakých tých úpravách to môže akože ísť viac menej a niekto píše tak, že druhá trieda základnej školy, hej, to nie je hanba. To sa dá všetko nacvičiť, ale treba to cvičiť. Čo sa týka obsahu, tam je to ťažké, pretože to je strašne individuálne a ja aj na besedách hovorím žiakom, že fantastika je veľmi úžasný žáner v tom, že vy si môžete vymyslieť proste čokoľvek, že čo len chcete, hej, a ak to má aspoň nejaký náznak internej logiky, tak vám to ľudia zhotnú aj s navijakom. Že naozaj, keď chcete písať, naozaj proste píšte o čomkoľvek. A keď si myslíte, že si vymýšľam, že si teraz vám proste niečo nahováram, že v skutočnosti nemôžete písať o čomkoľvek, tak sa pozrite proste na Goodreads alebo do Google si len zadajte, že o čom píše Carlton Mellick a potom mi povedzte, že proste nemusíte, že nemôžete písať o niečom, môžete písať o čom len chcete. Keď to bude dobre napísané, tak si to svojho čitateľa nájde. No a čo sa týka takých akože ďalších rád, že ako písať, tak to sa pýtate toho nesprávneho človeka. Proste choďte sa opýtať niekoho, kto je oveľa lepší spisovateľ ako ja. Hej. Ja neviem, napíšte mail Saši Pavelkovej alebo čo, ale nie, prečo sa pre Boha pýtate mňa. Hej. Ja mám toho načítaného, áno, naozaj veľa, to priznám, to nechcem, aby to proste znelo, že sa chválim, že som strašne veľa prečítal. Hej. Ale tak čítam momentálne okolo 100 až 150 knížek ročne a to sú pre mňa také slabšie roky, že mal som roky, že som prečítal 250, 300 kníh. Teraz už bohužiaľ sa to nedá. No, na vysokej škole som napríklad čítal 1 až 2 knihy každý deň. Takže aj napriek tomu, že som pomerne mladý, tak toho mám načítaného pomerne dosť. Ale v písaní som napriek tomu, že sa tomu venujem nejakú dobu už,
začiatočník. Ďalší veľmi dobrý nápad, ktorý mi teraz napadol a chcem ho spomenúť a myslím si, že to bude pre všetkých prínosné a možno by vás to nenapadlo vôbec. Skúste sa pozrieť po textových RPG. Poviete si, čo je to za hovadinu, ako mi môže nejaká hra proste pomôcť k tomu, aby som sa stal lepším spisovateľom. No, napríklad tak, že textová RPG nie je role-playing game, alebo teda hra na hrdinov v tom tradičnom slova zmysle, že si sadnete za stôl a hádžete kockami, alebo už v dnešnej dobe si skôr sadnete za počítač a stiahnete si nejaký ten World of Warcraft alebo čo a už idete proste až sa z klávesnice dymí. To je síce fajn, ale to vám príliš v písaní nepomôže. Viac vám môže pomôcť už len to, že sadnete si s kamošmi naozaj proste s tými charakterovými listmi, kúpite si nejaké drači doupie alebo niečo podobné a idete si vymýšľať príbeh, pretože tam už si rozvíjate rozprávacký talent a jedno s druhým. Samozrejme potom dá sa, keď už ste fanúšikmi nejakých počítačových hier, prečo neskúsite napísať nejaký príbeh, ktorý by bol napríklad na tej hre, ktorá vás zrovna oslovila, založený. Ale chcem sa venovať primárne práve tým textovým RPG, že sú to naozaj hry, ktoré väčšinou fungujú na princípe for, to znamená, že na fore si založíte účet, vytvoríte si svoju postavu, za tú postavu potom píšete príspevky. Ja osobne som od roku 2008, to znamená už 14 rokov, aktívny na textovom RPG Dragon Riders a Legacia Online, ktoré je v podstate založené na svete Christophera Paoliniho z Eragona, ale je to už za tie roky sa to vlastne tak posunulo, že my už máme s ním akoby málo spoločné, len asi ten názov a jednoducho. No a toto RPG mi neuveriteľne pomohlo tým spôsobom, že je to konštantne vás to ťahá, že poďte písať, lebo máte tam ľudí, ktorí samozrejme čakajú na reakcie vašej postavy, že vy akoby predstavte si, že píšete knihu, ale nepíšete ju sami, ale píše ju s vami ďalších 30 ľudí. A keď vám každých pár minút, každý deň vám proste cinga na messengeri, že kedy už napíšeš proste ďalší kúsok, tak ste motivovaní písať. A ono je veľmi ľahké, keď niečo rozpíšete, nechať to po 10 stranách tak, dať to do šuplíka a už sa k tomu nevrátiť. Ale keď máte takúto postavu, ktorej príbeh sa vlastne stále rozvíja a kde vás aj iní hráči motivujú k tomu, že poď píš, tak je to vlastne výborná prax, že zlepšujete si to písanie a naozaj je vidieť, nie len u mňa, ale aj u všetkých tých iných hráčov, ktorých poznám už roky, že niektorí sú tam aktívni 10-15 rokov, je vidieť, ako z roka na rok sa to písanie zlepšuje. Že kto mal niekedy mal problém dať dokopy dve odstavce a stále repetitívne písal, tak dnes píše krásne, že nemusel by sa hanbiť, keď chce napísať vlastnú poviedku alebo čo. Že aj mne to pomáha v tom zmysle, že keď už idem napísať nejakú poviedku, tak viem zhruba, ako to dovediem do konca, alebo minimálne, že viem, že ako by to malo vyzerať. No a čo sa týka nejakých žánrových pravidiel, že vy chcete písať kozmický horor, tak musíte dodržiavať toto, toto a toto a toto, tak to vyhodite z okna. Ako som hovoril, ja nie som veľmi... Ono, áno, určite isté formálne pravidlá existujú a isté formálne pravidlá je dobre dodržiavať, ale to sa skôr týka tej formy. Čo sa týka obsahu, alebo proste šťavy, alebo proste príchute toho textu, hej, keď to chodí ako kačka a kváka to ako kačka, tak je to kačka. Keď vám ľudia budú tvrdiť, že toto, čo ste nenapísali, že toto, čo ste napísali, tak to nie je horor, lebo ja neviem, vlk tam nemá dostatočný počet zubov, tak im proste povedzte, že nech si otvoria učebnicu alebo ja neviem čo a nech vás nechajú tak, lebo akože vôbec to nie je podstatné v konečnom dôsledku. Podstatné je, aký pocit z toho textu ide a čo vy ste chceli napísať a čo vy chcete tvoriť, aký podžaner. Keď chcete tvoriť, ja neviem, klasickú fantasy a bude to proste príbeh o červenej čiapočke, ale babička utečie vlkovi, lebo bude mať proste jetpack a cybersuit, nech sa páči. Keď budete chcieť tvoriť Lovecraftovský horor, ale tým monštrom, ktoré tam vlastne bude tú hlavnú úlohu nepriateľa hrať, bude, ja neviem, cukrová vata, nech sa páči, môžete. Hej? Čiže vo fantazii sa fantazii medze nekladú, preto sa to volá fantastická literatúra.
A ja by som ešte chcela, veľmi by ma to zaujímalo, prejsť na tému deti a horor. A kedy si napríklad ty začal čítať horor ako žáner, alebo ja neviem, desivé knihy, alebo tak, prvýkrát? A čo si ty myslíš ako knihovník? Majú deti, staršie samozrejme, alebo odkedy majú deti záujem o ten, o žáner hororu? Lebo ja čo si pamätám napríklad seba, lebo ja proste horor milujem od, ja si ani nepamätám, že akého veku, tak mňa nikdy, mi nikdy nenapadlo vojsť do knižnice a pýtať si horor, pretože tam ma jednoducho do oddelenia s hororom nepustili a tam sme mali len isté oddelenia, do ktorých mohli byť od do, hej, áno, deti pustené. Áno. Takže keby sa také deti chceli dostať, nemusí to byť teraz ten horor v takom zmysle, ako ja neviem, pre Boha živého, teraz ma nič nenapadá, ale také tie japonské nejaké ženy alebo podobne, ale ja neviem, taký pol. Nemusí to byť krvák. Proste áno, presne tak. Nejaký horor, nejaký thrillerik, niečo, čo sa trošku vydesíte pri tom. Niečo, čo by bolo vhodné aj pre to mladšie dieťa. Nemyslím teraz, ja neviem, 7-8 rokov, myslím, ale tie staršie, lebo deti majú. Deti si od malička rozprávajú strašidelné príbehy. Deti sa strašia už v škôlke. Ja si to máme tam. Práve preto si myslím, že aj 7-8 ročné deti majú úplne prirodzený záujem horor, nie je to nič zvláštne. Možno ale ani sami ešte nevedia, že to je horor, že jednoducho len hľadajú nejaké príbehy, ktoré by im v tomto mohli nejaký ten des trošku ich postrašiť. Veď aj v tých knihách pre deti sa vyskytujú rôzne strašidla. Záleží veľmi aj od toho, že aký benevolentní sú vaši rodičia, čo všetko vám dovolia čítať, hej? Alebo či vás nejako obmedzujú, či vám niečo odporčujú. Jedna z prvých hororových kníh, ktoré ja sám som čítal, alebo povedzme, že hororových kníh, že kníh, pri ktorých som mal mať pocit, že sa bojím, alebo bolo to zámerom tej knihy do istej miery, je Rozprávky pre neposlušné deti a ich starostlivých rodičov od Dušana Taragela, čo je knižka, ktorá úplne s prehľadom podľa mňa sa dá čítať v 6-7 rokoch. Nie je priamo akože hororová, ale už len ak by sme tú knižku mali tu, máme ju dolu v detskom oddelení, že by som vám ju mohol ukázať, tá knižka naozaj aj dizajnovo pôsobí hororovo a je to niečo také, čo deti upozorní, že aha, tak toto asi nebude, že ružové a krásne a princezný a tak. Čiže je to niečo, čím v podstate môžete strašiť vaše deti, keď nebudú poslúchať, hej? Ale zároveň je to niečo, čo ich veľmi nenasilne s tým hororom zoznámi. A takisto v každej tej vekovej kategórii sa nájde niečo, čo hororové je. Pozrite sa, vážení sledujúci, preneste sa v čase do toho momentu, kedy vy sami ste boli deti a možno v 90. rokoch alebo tak. A povedzte si, čo ste čítali? Čítali ste Dobšinského? Všetci ste čítali Dobšinského. No počkaj, a nebolo to tak trošku hororové? Neboli tam nejakí tí draci a nejaké odseknuté hlavy a zakliaté princezné a proste, keď mi nedonesieš toto a toto, tak budeš o hlavu kratší, hej? A tým nemysleli, že mu spravia fešacký zostrih, tým mysleli normálne, že hej? Čiže podľa mňa je to hororové dosť. A toto sme čítali už ako 4-5 roční, alebo ešte rodičia nám to čítali po prípade, hej? Alebo čo mi rozprávala Liška a proste, kde sa zvieratka zdierali z kože. To je dosť hororové, podľa mňa. Čiže tam taký prirodzený, isté aspekty hororu prirodzene prenikajú aj do detskej literatúry. A to je dobré, pretože horor môže mať aj didaktickú funkciu. A ak sa podáva s citom, tak nemyslím si, že by mal byť nejaké vekové obmedzenie, že kedy čo. Ale zase na druhú stranu je samozrejme, že deti môžu veľmi, a záleží od dieťaťa, že niektoré môže veľmi citlivo reagovať na isté témy, na isté podnety, niektoré môže byť zase odolnejšie voči niečomu. Každé dieťa má iné strachy. Ale určité strachy sú spoločné a určité knihy na to apelujú. Hej? A takisto tieto dobrodružné knihy pre staršie deti, treba aj v tej kategórii 8 a 12, že sú tam momenty, ktoré skutočne hororové sú. Máme aj knižky, ktoré si priamo berú z toho inšpiráciu. Hej? Ten veľmi známy detský autor Tomáš Brezina, jeho Klub záhad, hej? Alebo Strašidla. To sú veci, ktoré tam tie strašidlá jednoducho sú
a on pracuje s hororovými elementmi. Alebo keď si vezmete takých troch pátračov, ktorí teraz sa znova dostávajú do popularity, sú v podstate akoby, že detektívne knižky, kriminálne knižky pre deti, ale zároveň je tam určitý ten hrozostrašný podton, ktorý od knihy ku knihe je iný. Napríklad ja si pamätám Horiacu väžu, záhadu Horiacej väže, to bolo veľmi, naozaj veľmi hororové, alebo veľmi ma desila, kedysi tak príjemne desila Stonajúca jaskyňa, záhada Stonajúcej jaskyne je ďalšia taká pátračovka, alebo ako to povedať po slovensky, ktorá naozaj tam tie hororové elementy má. A toto vlastne nájdete, že ono áno, aj v tom detskom oddelení naozaj sa dajú nájsť takéto knižky. Čiže to, s čím začať, kedy začať, ako začať, to už asi nechám na vás, ale myslím si, že aj deti môžu mať prirodzený záujem o horor a že aj deťom môžete horor čítať. No a ešte veľmi pekne, veľmi vám odporúčam knižku napríklad Záhrobná kniha od Neila Gaimana. Gaiman je úžasný spisovateľ, o tom sa ani nemusíme baviť. To o tom asi nie je pochyb. A Záhrobná kniha je práve taká, že je mierená na tých mladších a zároveň je tam vyslovene hororová tematika. Že naozaj krásne sa tam ukazuje a dá sa čítať už vo veku, ja neviem, 10-11 rokov v pohode. Tieto rozprávky pre neposlušné deti, to je ešte pre mladších, že tam sa naozaj bavíme o kategórii, že 6+, hej, a v pohode im to môžete čítať. A potom už vo veku 13-14 rokov si myslím, že s výnimkou pár konkrétnych autorov a autoriek nie je nič, čo by sme mali deťom akoby zakazovať alebo zabraňovať im k tomu prístup, hej. Ak si prečítajú v 13, ja neviem, Frankensteina, určite sa im nestane, že nebudú z toho spávať, lebo na internete už videli 10-krát horšie veci, takže tak. Tie knižky už dneska veľmi nemôžu. Možno tým, že iné podanie a že ten zážitok z tej knihy môže byť oveľa hlbší ako z nejakého náhodného proste klipu alebo z čoho, tak v tom zmysle áno, ale zároveň si myslím, že v tom veku 13-14 rokov už je dostatočne vybavený mentálne človek na to, aby si zvládol sám ukočírovať, že tak toto už fakt nie, že to asi nechám na neskôr, alebo že toto si už dám, že pohode, že zústnem si na tom. Mm-hmm. Tie tituly, čo si spomínal, sa dajú nájsť aj tuto v detskom oddelení? Áno, áno, pokiaľ viem, tak všetky áno. Mm-hmm. Čo sa týka takýchto tých klasických kníh, alebo ono je to možno spôsobené tým, že práve veľa kníh, na ktoré si spomínam z detstva, je aj odtiaľto. Samozrejme, ja nie som dieťa milionárov a nemal som doma celé knihkupectvo, keď som bol mladý, takže za veľa z mojich knižných závislostí alebo z mojich najnostalgickejších knižiek môžu práve knižnica v Lovoci a knižnica v Trnave. Hlavne už teraz nefunkčné oddelenie, ktoré kedysi bolo pri plavarni Zátvor, a týmto si chcem za ňo zaspomínať a zažialiť za ním, pretože to bolo fantastické detské oddelenie, kde pracovali fantastické knihovničky a tam začala vlastne moja čitateľská cesta. Do tohto oddelenia knižnice v Trnave som chodil ako úplne prvé, asi od roku 1999 a potom zhruba o 6-7 rokov na to som sa registroval aj toto bolo noci. Mm-hmm. Ale prakticky som prečítal asi celé detské oddelenie, ako som vyrastal a vlastne veľa z tých kníh tam nájdete ešte aj dnes. Takže to, čo vám odporúčam ja, je častokrát to, čo som tam sám kedysi čítal. Mm-hmm. A ak aj niečo je také, že čo som odporučil a nemáme to tam, znamená to, ak som vám to odporučil, jedná sa o jednu z mojich obľúbených kníh a skôr či neskôr ju tam nejakým spôsobom dostanem. A to isté platí vlastne pre Beletriu. A keď si hovoril o tých knižných závislostiach svojich, môžeš mi ešte prezradiť, že ktorých kníh sa to týka? Keďže ty si taký odborník, by som ťa nazvala odborníkom. Neviem, čo teraz presne myslíš. Si vravel, že nejaké tie knižné závislosti, ktorými si prešiel vďaka týmto knižniciam, si mohol vlastne naplniť
Aha, akože, že, no, tak akože prvá taká veľká závislosť určite bola, že tí traja pátrači, lebo to bolo jednoducho, to prišlo ako blesk z čistého neba. Ja som dostal, myslím si, že jednu knižku od niekoho z rodiny na narodeniny alebo čo, a hneď som ťahal mamu za rukav, že mama, ďalšie knihy. A mama proste prišla do knihkupectva, zbadala, že tých knih je asi 90, povedala, že tak toto nie, a išlo sa do knižnice. A ja som, mne odkladali knihovničky tie knižky, bo ja som proste porade išiel všetko. Takisto veľmi krásna séria Slávna Peťka od Enid Blytonovej, ktorá teraz už trošku upadá na popularite, ale bola napísaná v 50. rokoch a túto sériu som si zamiloval. Teraz už, keď ju čítam z perspektívy dospelého, pripadá mi miestami fakt infantilná a nie až tak veľmi dobre sa mi číta, ale napriek tomu som ju ako dieťa miloval a milujem tú sériu natoľko, že som si zohnal z Británie, z aukcií prvé edície tých kníh, takže vlastne ja vlastním prvé vydanie, asi jediné na Slovensku, poviem. Alebo aspoň neviem o nikom inom, kto by mal, že kompletné vydanie prvej edície Slavnej Peťky. S podpisom autora samozrejme už bohužiaľ nebude, keďže Blytonová už niekoľko desaťročí nežije, ale napriek tomu je to unikát, si myslím, a je to niečo, čo proste milujem. Čo som miloval, že to bola taká, v Trnave napríklad vznikla táto situácia s Dinotopiou, že tam totiž to mi knihovničky požičali kedysi ten prvý diel Dinotopia od Jamesa Gurneyho, a ja som bol ako malé dieťa, ja som samozrejme ako každý chlapec asi v tej dobe som si tiež prešiel závislosťou na dinosauroch, takže tá kniha bola pre mňa zjavenie doslova. A moja mama tiež potom vystupovala v Leopoldovskom antikvariáte, ktorý už tiež bohužiaľ nefunguje, v knihu Dinotopiu, takže ju mám aj doma a máme ju aj u nás v Lvovskej knižnici, čo je jedna nádherná knižka, a tam tiež vlastne vznikla tá závislosť, že ja vlastne odtedy všetky knihy, ktoré Gurney publikoval, hľadám a vydávam. Napríklad tu nás zase v dospeláckom oddelení vznikla moja závislosť na Terim Pratchettovi. Tu som sa prvýkrát stretol s Terim Pratchettom, pretože mám kolegyňu, knihovničku, Danku Sladečkovú, ktorá v tej dobe bola, ktorá už v 90. rokoch, kedy ja som vlastne sa ešte len narodil, alebo ešte pred môjim narodením, bola fanúšička fantastiky a veľa tých kníh nakupovala, ktoré vychádzali prvýkrát vtedy u nás v Česku, a veľa z tých kníh potom časom prirodzene tak nejak darovala knižnici, pre ktorú pracovala. No a ja som sa tu prvýkrát s tým Pratchettom stretol a dnes mám doma komplet celú jeho bibliografiu, že, a to sú knihy, ktoré si čítam veľakrát, že to sú knihy, ktoré som každú čítal viackrát a vždy sa k ním rád vrátim, a je to jeden z mojich najobľúbenejších spisovateľov, najzamilovanejších. Tiež už bohužiaľ nie je medzi nami. Nejako tí spisovateľia moc umierajú, to je hrozné. Alebo ja už som starý. No a tak vlastne vždy vzniká nejaká nová závislosť, pretože už ako keď tu človek aj pracuje, že tým, že pracujem ako knihovník teraz, tak sa dostávam aj ku knihám mimo žánru fantastiky, ku ktorým by som si inak možno cestu nenašiel, a objavujem takých spisovateľov, o ktorých by som sa inak možno nedozvedel, a stávajú sa mojimi obľúbenými spisovateľmi, že potom čítam od nich proste všetko, čo vychádza. Hej? Alebo vydavateľstva, ktoré objavujem vďaka tomu, že pracujem v knižnici. Že to sú naozaj veci, ktoré prídu až tou náväznosťou na tú kultúru kníh. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si mi poskytol svoj čas, aj za tento rozhovor, aj za tvoje rady a odporúčania. Veľmi si to vážim. Nemáš za čo, ja som rád, že ste prišli. Teší ma, že som mohol porozprávať o knihách a o knižnici trochu. No a samozrejme, ak by ste mali nejaké otázky na mňa ešte, alebo čokoľvek by ste chceli doplniť, napíšte mi na sociálnych médiách, alebo napíšte do komentárov, budú tam komentáre, tak do komentárov pod videom môžete. Ja to budem monitorovať a ozvem sa. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ahoj.